Ahojte, ja sa nachádzam v Laudaríciu a zažila som niečo úžasné. Ešte som aj nevozla do Laudarícia, ale som stretla aj dievča, ktoré vraj moja faninka. Chcel sa so mnou vyfotiť. Vraj ma poznať z blogu. Bola taká nadšená, keď som doslova bola nejaká slávna, čo isto nie som. I keď možno iba trošku, aj to iba kvôli tomu som mám hviezdička. Ale nakoniec naozaj bude, že nomen omen. No tak som sa s ňou vyfotila. A potom ešte bola nejakej kámošky, že vraj je so mnou, akože to dievča. A to asi také že to je on toho nadšenia, keď som bola naozaj niekto slávny, aj keď nie som. Je to tak krásny pocit. Ale najdivnejšie, to nenajdivnejšie, ale najzvláštnejšie na to, že ja som mala tú predtuchu, že sa takéto niečo stane. Teda som tak teoreticky uvažovala nad tým, že keď ma niekto tak stretol, že len tak cestou do Laudarícia. A ono to naozaj tu ešte som ani do Laudarícia nevošla. No nič. Keď jasne bude zo mňa veštica. Ahojte! Splnil sa mi sen. Už predávajú vianočné veci. Ha. Vy viete, koho mám na mysli? Pozrite sa na tú preleťovú podlahu. No nádhera. Čauce blogerce. Pozdravujem vás kávy. Mama hovorí, že som tučná, ale keď som bola tučná, tak som sa asi že nezmestila do zrniečka kávy. Poprvé, čo som tu. V káve. Tamto je ten Srunch Fitness Club. Viete, kto tam má Srunch Fitness Club? Aj cvičil a bol tam asi tak pred 2 rokmi. Nie, 3 rokmi. Superstar. Z prvého ročníka Československej Superstar. Viete, kam tým mierí? Znamená to, že tam cvičil aj Martin Chodúr. Pôjde si tam cvičiť asi. Už preto, že tam bol aj Martin. To som ešte nepoznal, lebo som sa tak na Superstar nedívala. Ale keď som sa dívala, tak som tam išla a Tane by som ho fotila. Mal to aj vystúpenie. Len keď som ešte nepoznala, tak aj som nevedela, že to vlastne bude vystupovať, tak som nebola. Ja som ešte nikdy v živote na živo nevidela. Vždycky iba cez net, alebo telku. Ale nebojte sa. Ja ho snáď uvidím aj na živo. Čaute!